0-2 v aréne sa v takejto zápasy veľmi ťažko utáča. Určite, to bol rozdiel medzi nami a komisami, že my sme robili zase veľa drobných chýb, ktoré renocovali do našich obdržaných gólov a zastavu 2-0 sa skrotili. Tým, že tam už to začalo, ešte k tomu mám to šanci a odhrala šránka, to som rádi, že to ešte viacej zlepšie. Druhé ste však držali nádeji, na dobrý výsledok prehrávať 0-2, to ešte nič neznamenalo po dobre. Určite 0-2 je veľmi výsledok. Chcel prebrať gól, ale úžasne nám to nepodarilo. Tým proste tam naša snahy veľmi takto. Potom ako sa vyvíjala základná časť extraligy, myslím si, že veľmi slušné štvrťfinále z vašej strany. Košice boli veľkým favoritom, veľký bodový rozdiel medzi obidvoma súpermi, najmä v úvodných dvoch zápasoch Košice, ak ste zahrali veľmi dobre. Áno, aj domáci zápasy nám vyšli celkom. Prvý sme 2-0 vyhrávali z úplne štvrtiny, teraz sme na prieste prehrali. To štvrtá sme vyhrali. Čakali sme odstúpiť viacej. Buď tak, pomkali stať aj tento výkon na nás. A uvidíme, čo sa aj bude zase dariť. Ale my to musíme prehrať na Ličvi, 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 na